Vaša priateľka je a ešte veľmi dlho bude v umelom spánku. Jej zranenia sú mimoriadne vážne. Je mi to ľúto. Preboha, Emily. To je ona? Prečo má toľko obväzov? Ona celá oporela. Musíme jej robiť pravidelné prevezy. Ty kokos. Letko? Beata? Prepač, ja som nechcela. Ty vole, to si spravila ty. Prosím, odpust mi to, mňa to strašne mrzí. Kvôli mne? To ako fakt? Ježiš, nerev. Pozri, podarilo sa ti, čo si chcela. Keď jej zostanú len také popáleniny, tak to s ňou určite nebudem čosi. Chúdera. Prosím? Veď to si chcela, tak sa ti to podarilo. Ale ty vyzeráš dobre. Dobre som počula? Veď to bol jej cieľ, tak sa jej to podarilo. Ja mám pocit, že vám asi vo vašom zvrátenom vnútri lichotí, že sa o vás pobili dve dievčatá, ale zjavne vám nedochádza, aké dôsledky to malo na vašu priateľku, ktorá momentálne visí na vlásku medzi životom a smrťou. Čo? Tak akože ja za to môžem, hej? Ja som ju benzínom nepolial, to ona. Slečna Beata sa bude zodpovedať orgánom činným v trestnom konaní, ale najmä svojmu svedomiu, ktoré ju mám dojem, bude prenasledovať celý život. Neboj, Emily. Dostaneš sa z toho. Ono asi nie je a nikdy ani nebude útecha, že si sa zbavila tohto blba. To ste tu všetky feministky, alebo čo? Všetky. Tak ja idem. Nech sa páči, dovidenia. Nie som si istá, či pozná pravý význam tohto výrazu. Prosím ťa, on nevie vôbec nič.